Čaute kamoši, dneska tu máme túto opicu. A určite ju poznáte, určite ste ju na YouTube videli. Každý ste robil hovadinky, bum, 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 bachali o zem. Nikdy to už nerobí, súbem. A dneska ju tu mám aj ja. A chcel by som vám ešte povedať, že potom urobím video o tom, proste vám tam ukážem môj nový stojan a aj na čom hrám, kde to hrám a tak moje herné veci. Proste moje studio a tak môžeme sa pustiť na video. OK, takže ideme teda. Idem a najprv tú opicu proste normálne hodím na zem. Čo sa stane? Bum. A opica je potom. OK, zrovnám ju. Mimochodom, chcem vám povedať, pokým máte túto hračku, určite, keď ju máte skrčenú, tak ju rozplacajte celú. A potom stačí už len hlava, stočíte ju a máte vernú. Dobre, teraz tú opicu, idem sa postaviť na túto stoličku. OK, ideme. Mimochodom, ešte. Určite, keď na toto video dáte 15 lajkov a 5 komentárov, nie že do tých komentov napíšete iba jedno písmeno, alebo dve, stačí ahoj, jak sa máš a také, proste chápete. Minimálne jedno, dve slova. A ešte za to vyhodím tú opicu z balkona. A keď napíšete napíšem vám do komentu, s jakým mojím zvieraťom mám ešte natočiť video. Proste, jak sa s ním hrám, alebo ako čo robí. Napíšem vám a vy si vyberete. To každý si tam napíše a ten, kto napíše najviac, teda zviera, ktoré tam bude najviac, tak s tým natočím video. Mimochodom, ďakujem, video s Ginou mal veľký úspech. A teraz vám ukážem, jak dopadla opica. Čakajte. Takže, takto. Nič moc, ja viem. Iba trocha spečeného. Ale to vôbec nevadí. Lebo teraz ideme z troška väčšej výšky. To je jedno, takže ideme. Raz a dva a tri a to už nikdy neurobím. Súbujem vám. Kámo, dopadla presne tak, jak som to chcel. Aha, pozrite sa. Chudák opica. Kámo, mi je docela ľúto, ale čo sa dá robiť? Video je video. Ako zakrčenú hlavu, tak ju čiže bez plasnice. Tak tú hlavu vyťahnite. Hop, hop. Kámo, aký obrovský zrazu. Dúfam, že v pohode. OK, a teraz to idem, počkajte, hodiť z jednej strany chodí na druhú. Samozrejme začne, nech niečo vidíte. Dobre, takže počkajte, sa mi nepodarilo. Lebo to nebolo náš nakoniec. Hlava, bum. Jo, bum. Nádhera. OK. Môžeme a poďte.
Kámo. Kámo, chudák opičák, ja by som nechcel byť hlavne tou opicou. Pozrite na ňo. Na tú opicu. No a teraz aspoň nemusíme vymôcť na tej výlohe, ešte trošinku zvlášť nemá. Teraz ho ešte narovnám. OK, teraz sa dostávame na jedno finále. Budem to hodiť tú opicu, idem proste skočovať takto raz. OK. Kámo, hodím proste iba z tejto výšky schodov. Kámo, takto, ale čo? Chceme pšou, tu iba trocha brucho sa mu zmutoval, kámo. To je všetko, hlava v pohode, všetko v pohode, ruky v pohode. Kámo, my chceme to. My chceme toto. No, my to chceme, pokým to samozrejme vyjde. No, tak lepšie. Aj tí, ktorí nevideli, no počkajte, ja si to tu zrovnám, opičáka. Tak. Moment. Dobre. No. OK. Dobre. A teraz posledne. Čakajte. Nevšimajte si to. OK, idem teda hodiť z tých schodov. 3, 2, 1. Tam, slabota. To je slabota. Hoši. Ako? No. Zas. Ale slabota docela. Momentiček. Dobre, teraz finálny hod. 3, 2, 1. Kamo, no tak. Dobre, ešte raz. OK, kámo, opičákový prednešok asi stačil. Pozrite sa na neho. OK, tomu asi stačilo. To je prednešok všetko. Čaute.